Americké univerzity čelia vážnej vnútornej kríze, nie ekonomickej, ale hodnotovej. V akademickom prostredí sa postupne vytvorila ideologická jednofarebnosť, v ktorej vládne strach a konformita. Na mnohých vysokých školách prevláda presvedčenie, že sloboda profesora znamená aj slobodu vnucovať študentom vlastné politické názory. Tým sa však stráca zmysel akademickej slobody, ktorá má slúžiť hľadaniu pravdy, nie jej určovaniu. V konkrétnom univerzitnom prostredí, kde z približne 500 pedagógov len zopár otvorene priznáva konzervatívne názory, mnoho študentov sa bojí nesúhlasiť, aby nestratili dobré hodnotenie. Uvádza aj extrémne prípady, ako napríklad výrok jednej profesorky, že počúvať country hudbu znamená mať v skrini Ku Klux Klanu. Takéto správanie len prehlbuje nedôveru a polarizáciu a vzdialuje univerzity ich pôvodnému poslaniu učiť študentov myslieť samostatne a kriticky. Kým univerzity verejne oslavujú rozmanitosť podľa pohlavia, rasy či spoločenského pôvodu, rozmanitosť názorov, tá najdôležitejšia, na nich takmer neexistuje. Výsledkom je atmosféra, v ktorej sa študenti učia prispôsobovať, nie premýšľať. Znepokojujúce sú aj výsledky prieskumu organizácie FIRE. Viac než tretina študentov si myslí, že násilie je legitímnym spôsobom umlčania človeka s odlišným názorom. Univerzity už nedokážu sami seba napraviť. Ak sa majú znovu stať miestom otvorenej diskusie, bude to len pod tlakom verejnosti, študentov a spoločnosti, ktorá si uvedomí, že vzdelávanie bez intelektuálnej slobody prestáva byť vzdelávaním.